Pred 80 rokmi svet uveril cynickým klamstvám nacistov o odchode Židov na práce, kde si zarobia a prídu domov. Verejnosť aj rodiny verili pekným pohľadniciam, akože od svojich príbuzných z koncentračných táborov, ktoré chodili už v čase, keď mnohí z nich nežili. Dnes svetoví lídri, reprezentujúci slobodný svet, bez zábran opakujú Hamasom fabrikované čísla o viac ako 30 000 civilných obetí. Nič to, že sú to neoverené a neoveriteľné čísla a aj odbornými autoritami spochybnené údaje, alebo klamstva o vojnových zločinoch Izraela. Pričom presný opak je pravdou o teroristoch a ťažkej munícii umiestnenej pod nemocnicami alebo v nich, v školách, v mešitách, detských izbách a tak ďalej, ale aj pod úradovňami Organizácie spojených národov.